Nasledujú krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić bol na návšteve v Priboji a stretol sa tam s vedením obce, úspešnými podnikateľmi, náboženskými spoločenstvami a občanmi. Prezident sumarizoval doterajšie investície v tejto oblasti a ohlásil ďalšie plány, medzi ktorými je plynofikácia a otvorenie novej výrobnej linky tureckej spoločnosti Flex Academy. Osobitne pochválil majiteľa rodinného podniku Inmold. Je to jedna z najúspešnejších domácich spoločností, ktorá produkty dodáva viacerým zahraničným firmám pôsobiacim v Srbsku. Vyjadril sa aj k nedávnym incidentom na národnej a náboženskej úrovni. Počiarkol, že Srbia a Bosniaci stáročia žijú spolu v Priboji, takže je neprípustné, aby sa neznášali a vláda bude nemilosrdná voči každému, kto sa pokúsi ohroziť niečí život či náboženský objekt. Predseda zhromaždenia Srbska Ivica Dačić hovoril v Paríži s predsedom francúzskeho senátu Gérardom Larchem o zveľadení dvojstranných vzťahov medzi krajinami a o možnostiach rozvoja spolupráce dvoch parlamentov. Poukázal aj na realizáciu viacerých spoločných projektov, medzi ktorými aj Belehradské letisko a metro. Tiež pripomenul, že tovarová výmena medzi Srbskom a Francúzskom prevyšuje 1 100 000 000 eur a vyjadril nádej, že sa tento trend nezmení. Spoločne uzavreli, že vzťahy určite upevní aj predsedanie Francúzska Európskej únii a k priblíženiu spoločným európskym hodnotám prispeje aj blížiace sa referendum o zmenách ústavy, dodal Dačić. Na referende, ktoré je naplánované na nedeľu 16. januára, sa voliči budú môcť vyjadriť k aktu zmeny ústavy v časti, ktorá sa týka voľby sudcov. Ústava sa mení a dopĺňa v oblasti justície s cieľom zosúladiť srbskú legislatívu s európskou v procese vstupu Srbska do Európskej únie a zmeny sa týkajú voľby sudcov a prokurátorov, aby sa znížil vplyv politiky v tomto procese. Viac ich už nebude voliť zhromaždenie Srbska, ale Vysoká súdna rada a Rada vrchných prokurátorov. V staropazovskej obci bude mať právo hlasovať 55 434 voličov, čo je viac, než tomu bolo počas minulých volieb v júni 2020. V staropazovskej obci bude 53 volebných miestností. Zmena sa týka len Belegiša. Ponovom sa tam bude voliť v priestoroch tamojšej základnej školy. Na republikovom referende v nedeľu 16. januára občania rozhodnú, či sú za zákon o zmene a doplnení ústavy, ktorý obsahuje konkrétne novely, ktoré počítajú so zmenami v oblasti súdnictva s cieľom zabezpečiť väčšiu nezávislosť v tejto oblasti. Dve nové verejné výzvy z obecnej správy. Obe boli otvorené včera a treba sa prihlásiť najneskôr do 26. januára. Prvá verejná výzva na udelenie finančných prostriedkov je určená pre cirkvi a náboženské spoločenstva, ktoré pôsobia ako tradičné v rámci zákona o cirkvách a náboženských spoločenstvách a ktoré sa nachádzajú na území staropazovskej obce. Z obecného rozpočtu je pre tieto účely vyčlenených 83 miliónov dinárov. Prostriedky budú udelené na výstavbu alebo obnovu náboženských objektov, na rôzne investície a bežné údržby, na edukačné programy a podobne. Druhá výzva na udelenie finančných prostriedkov je určená pre organizácie a združenia občanov na realizáciu programov verejného záujmu na území obce Stará Pazova a tu je vyčlenených z rozpočtu 59 miliónov dinárov, z toho 10 miliónov pre oblasť ochrany životného prostredia, 30 miliónov pre oblasť sociálnej ochrany a 19 miliónov pre oblasť kultúry. Bližšie informácie sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke obce, sú tam aj potrebné formuláre na stiahnutie, alebo treba prísť osobne do budovy obce na Svetosávskú ulicu číslo 11 k infopultu. Ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová vyhlásila, že sa ukončila akcia, v ktorej bolo občanom podelených 100 000 turistických poukážok na dovolenku v Srbsku, na ktoré ministerstvo vyčlenilo 500 miliónov dinárov. Podľa jej vyhlásenia odozva občanov bola rekordná a akcia sa ukončila dnes, kedy bola udelená posledná poukážka. Podľa Matičovej toto opatrenie štátu na podporu domáceho turizmu bolo aj tohto roku veľmi úspešne zrealizované. Po novoročných a pravoslávnych vianočných sviatkoch sa epidemiologická situácia v staropazovskej obci zhoršila.
Upokojujúce je aspoň to, že klinický obraz pacientov je miernejší, teda ochorenie prebieha slabšie, než to bolo počas minulých vln, vyhlásil pre RTV Stará Pazova doktor Peter Jovanovič z Domu zdravia. Momentálne je počet aktívnych pacientov 445 v našej obci. V COVID-ambulancii v Starej Pazove majú lekári plné ruky práce, preto boli týmy posilnené a pracujú tu teraz 4 týmy zdravotníkov v dvoch smenách. Včera bolo testovaniu podrobených 138 ľudí, z nich 81 malo pozitívne výsledky. Dnes prehliadli 231 pacientov. Prvá vakcína bola v Staropazovskej obci podaná pred rokom, bolo to v polovici januára 2020 a dodnes bolo rozdaných vyše 57 tisíc vakcín. Počet novo očkovaných v roku 2022 je veľmi nízky, pretože záujem o očkovanie výrazne klesol. Dynamické testovanie novo vybudovanej železničnej rýchlotrate bude realizovať infraštruktúra železníc Srbska v spolupráci so špecializovanou firmou nemeckých železníc Deutsche Bahn. Testovanie medzi Belehradom a Novým Sadom sa začne v pondelok 17. januára, kvôli čomu do 4. februára bude v čase od 6.30 do 17.30 odstavená ostatná železničná doprava. Vyhlásili to dnes z infraštruktúry železníc Srbska. Na spomínanej rýchlotrati nové vlaky budú premávať rýchlosťou 200 km za hodinu. Príslušníci dopravnej polície policajnej správy v Sriemskej Mitrovici pri posilnenej dopravnej kontrole počas minulých 10 dní pokutovali spolu 2319 vodičov, ktorí sa dopustili dopravných priestupkov na území Sriemu. V 1336 prípadoch išlo o prekročenie povolenej rýchlosti, 150 šoférov viedlo motorové vozidlo pod vplyvom alkoholu a 16 šoférov pod vplyvom iných psychoaktívnych látok. 561 pokút bolo udelených za nepripútanie sa bezpečnostným pásom. 54 krát zistili používanie mobilu počas jazdy a zaevidovali 7 prípadov nesprávneho prevozu detí. Polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali všetky predpisy, aby neohrozovali ani svoj život, ani životy ostatných účastníkov v doprave. Srbského tenistu Dušana Lajoviča dnes neskoro večer čaká zápas proti Američanovi Maximovi Cressyovi v 8. finále ATP turnaja v Sydney. Lajovič je momentálne 43. najlepším hráčom na svete. Cressy je na 75. pozícii. Víťaz z tohto duelu si zahrá v štvrťfinále s Angličanom Danielom Evansom, ktorý je momentálne 26. hráč sveta. Na celkového víťaza tohto turnaja čaká výhra vo výške 521 tisíc dolárov. Vo štvrtok polooblačno, ale meteorológovia ohlasujú viac slnečných intervalov a aj keď bude pod nulou, oproti týmto dňom sa oteplí bude len od minus 4 do minus 1 stupňa. Slabší vietor zafúka priamo zo západu. A ako bodka za predpoveďou počasia ešte meninové mená, dnes oslavuje Rastislav, zajtra Čistko. Na dnes to už bolo z našej strany všetko. Majte sa pekne.